Čaute, zdravím vás. Ideme vám ukázať taký menší návod, ako si urobiť ohňostroj z TNT. Bude to normálny striel do vzduchu, môžete to použiť koľkokrát chcete, nezničí sa to. Takže budeme potrebovať nejaké tie TNTčka, redstone torch, pressure plate a určite nejaké redstone, redstone repeater a nejaké bloky, napríklad kamenné. Tak. A vodu, samozrejme vodu. Vodu nalejete takto, ako vám to Fučka ukazuje teraz. Tak, aby sa pekne vyrovnala. No, dolejte tu. Tak, keď toto máte, zoberite si takto. Tak. Toto si môžete kľudne zbúrať tak. A tak. Teraz je to vážne jednoduchý obvod. Teraz si takto zoberiete redstone a takto si ich naťaháte všade okolo. Tak, Fučka mi už pomáha. A teraz to isté aj tu. Tak. A teraz si to na bok. Takto si dáte 3 repeatery, nastavíte ich naplno. Takto si z nich natiahnete redstone. Tak. A napríklad tak, tu si dáte ten pressure plate. Tak my si to vyskúšame. Neradím vám dávať. Nie na prvýkrát. Repeatery. No, sme to skúšali na mojom serveri, aj teraz to tam robíme v prírode. My sme to skúšali v meste, blízko domov a sme kamarátovi odpálili celý dom. Hodilo ten tečko do tohto, do domu, jak ho stavil priamo, tam mal takú dieru, mu to tam spadlo a všetko buchlo tak. No, a teraz kde to hodí? No, tak teraz bude sranda, keď to nevíde. No. Kde to? Neviem. Počkaj. No tak ešte raz a teraz si Fučka šlapne tam, ale ešte nie. Keď mu poviem. Že či tu nemáme plugin. No hej, my tu máme plugin, aby to nebuchalo. No. Nie je tu. Je, však ja som nastavil v tomto. No, vyskúšaj to zašliapnúť, ja sa budem pozerať. No, nezlo. Arachny! No načisto, tu je ten plugin. No. Dobre, no to odstráň ten iZone. Tak to vypni dajak. No to keby som vedel. No. Ani nemám opäčku, že by som ho vypol. No počkaj. Ani sa nedá vypnúť, ja ho neviem vypnúť. No, počkaj. Skúšaj. No, idem sa. No nerob nám hanbu. No a vtedy nám to išlo. Ja síce hej, lebo to sme ešte mali bukiť vtedy. To teraz, to nabok. Čakaj. Už pôjdem. Tak no, ale akože vážne vám to pekne vyletí do vzduchu a bude to normálne. Ale máme smolu. Keď na to iba ho tak daj na plochu si a... No dobre, takže no to je všetko. Tak zatiaľ čau. Nie, ale už rozvíjem všetko. Počkaj, sa pozriem, že či... No tak čaute.